Videli ste už 399 častí. Michal, iba raz si chýbal, myslím. Vraj, je to tak, no. To by si to pamätal pri 400 epizódach. To je 1200 povolaní. Čakáte, či narežeme tortu, že? A oveľa viac zaujímavých hostí. Je to herec? Je herec. Poznáme ho aj z legendárnych filmov, aj kultových. Áno. Či prišiel v kraťasoch? Že by to bol Pavlíček nový? Oslavujeme 20 rokov zábavy s vami. Samozrejme, inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.